preč. Dobrá žúrka, viem, bude tu dnes. Hudba dobrá je, hej, bomba vec. Zaženie smútok, prepaská stres. A tu sa tancuje, ja nejdem preč. Dobrá žúrka, viem, bude tu dnes. Príjemný, dobrý večer, prajem priatelia. Dovoľte, aby som vás privítal dnes na prvé talk show skupiny Kochanský a Ota Kolmana. A dovoľte mi, aby som hneď na úvod privítal našeho vzácneho hostia, pán Béla Bugár. Môžem rokovať? Môžem takto rokovať? Ďakujem. Vyzerali ste na začiatku také akože bez energie, ja vás teraz takto usadím, aby som boli v taký akože trošku pohodlnom, takomto. Idem z roboty, teda z Národnej rady, no. A to nie je... Môžem to dať dole? Môžete kľudne dať dole kravatu. Kľudne. Ja som povedal, že... No, ale začneme pekne po poriadku, nakoľko nechcem zavádzať, chcem vám hneď na úvod povedať, že prečo sme si vás pozvali. Vy ste to už teraz sám povedali. Idete z práce. Totiž to my sme kapela, ktorá sa hráme na takých rockerov, to znamená, rokujeme na tých pódiách, ale v podstate vy rokujete asi už veľmi veľa rokov len. Ale minimálne tá sála je určite väčšia ako tá naša. Je, ale obecenstvo tu je lepšie. Joj, tak to si myslím, že to je určite veľká pravda. To vám aj ďakujeme. A potom prečo sú tí ľudia niektorí na nás takí zlí, keď my sme lepší? Jak tam ty? No, oni sú politici. To je akože potom také všeobecné. Majú iný smer. Tak to, áno. Ja viem kecať, trieskať, tláchať. Ale keď mám hovoriť to, čo sa mám naučiť, napríklad texty piesní, tak na 95% poviem to, čo mám, ale tých 5% ja si vždy prehodím slova, vymyslím. Existuje aj také niečo, že... Alebo stal sa niekedy taký trapas nejaký, ja si myslím, že v parlamente 5% povedia to, čo majú, a tých 95%. A stávajú sa aj také priekaky, že chcem niečo povedať, ale nejak sa zamyslím a úplne hovorím k niečomu inému. Stalo sa už také? Nepočul si prezidenta? Takže neexistuje nič, že niekedy dal niekto nejaký text a prečítalo sa to, čo sa nemalo, alebo... Aj dnes. Čo bolo? Poslanec Hlina vystupoval zákonu, takému zákonu, ktorý sme usvárili do obeda. Tak ho musel zastaviť predseda Národnej rady, ale to bol omyl. To znamená, že to nie na schvál to robil, ale bol to omyl. Ja sa priznám, že ja tomu veľmi silno verím, lebo koľkokrát sa postavím na pódium, ja nikdy neviem, čo zaspievam, ako ktorý text. Ako fakt. Vieš čo, hovor to koňovi a nie mne. Nie, vážne, úplne vážne. To chlapci by mohli asi dlhšie rozprávať. Marečku však prezrieť. Takú sa nemaskuje potom. Ja som ťa teraz chvíľu nepočúval. Nie. Ale ja viem, prečo ma nepočúva. Už hovorím dlhšie ako 5 minút, že? Tak ja by som navrhoval, že keď hovoríme o tých anieloch, tak ja som raz videl také zvláštne znamenie. Ukakal ma holub. To je znamenie? No je, tak bol som krásne v obleku po dlhom čase a ukakal ma holub a ja som teda tak pozrel hore na kostol a vidím aniela a mi sa zdalo, že sa rehoce. No a preto vznikla jedna skladba. To musel byť nejaký veselý andiel. Bol a držala... Počúva, si istý, že to bol holub a nie andiel. Idem spievať. Mňa vypočúvajú. Videl som zvláštne znamenie. Aniela, čo sa na mne smeje. V ruke niečo divné, on na tom hral. Nič nevravel.
Vy ste mi odtiaľto niečo zobral, ináč nepotrebujem to. Nie, ja vám poviem. Môžem to zahodiť? Môžete kľudne. Môžete to niekomu dať. Aký je vzťah s Mikulášom? S ktorým? S Dvorindom? Ja tu hovorím dneska. Je toto možné? Nie. Ako neverí sa na Mikuláša? Círka dostáva, manželka dostáva. A pred 2 rokmi som dostal aj ja na ulici, lebo u nás vždy v Šamoríne prídu motorkári, môže byť aj pol metra snehu, oblečení, červené čiapky a krásne, skoro ako Mikuláš a čert. Ženy sú ako čertice. No a nosia mandarínky a také blbostičky rozdávajú po celom meste a vozia malé deti. No a ako sme išli tiež sa na nich pozrieť, tak zrazu na štvorkolke pribehol jeden, samozrejme na chodníku, skoro ma zrazil a hovorí: Bugi, mandarinky, nechceš? Áno. Vieme aj takú vec, že čabajská klobása pochádza zo Slovenska? Môže byť. Ale vážne, ja som počul raz taký ako rozhovor. Dobre, tak z Budapešti. Do čabajskej, skutočnej čabajskej klobásy sa dáva cukor? To neviem. Ale viem, že ten pôvod hovorili, že ak prišli cez Sedmohradsko Slováci, doniesli ako sušené niečo, na Maďari to potom dotvorili. Že spravili tam to červené a to ostatné a teraz Maďarsko je... No to je takisto. Vraj, keď Maďari prišli a kradli všetko, teda ako Maďari, no tak ukradli dvere. A Slovák hovorí, že aj to, a od tej doby Maďari dvere volajú aj to. Takže aj to... Takže, aby som vás netrápil veľmi s týmito našimi... Lebo mám asi záľudné otázky niektoré, že nie sú? Dalo sa to vydržať, lebo ten úvod sme mali taký, že... Vieš, čo to je záľudná otázka? Kedy bude lepšie? Toto je... Naozaj, a kedy bude lepšie? Hovorím, no hen. Opýtaj sa Mikuláša. Ale ja viem jedno, že dobre už bolo. Ďakujem veľmi pekne. A pozdravujem Šamorín. Áno, je. Ďakujem, dovidenia. Dámy a páni, Bela Bugár. Ja ešte mám jednu poznámku, vy ste tu zabudli zaplatiť účet za tú vodu, ale my to zatiahneme, áno? Nie, to je v poriadku. Videl si politika, ktorý platí. Majte sa do... Jednej diere veverička, druhej diere malý sisl, a tej sisl veveričku a do pola ju tisl. A teraz všetci dobre vieme, na čo má sisl mysl. Áno a normálne no ne, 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 áno a normálne no pasa, áno a normálne no ne. Vo vode si plávala jedna veľká čierna ryba, potom tížkou mávala, bola na ňom stará mína. Ak rybár hodil sieť, zostala po ňom len špina. Áno a normálne no ne, áno a normálne no ne, áno a normálne no ne, normálne no ne, áno a normálne no pasa, áno a normálne no ne. Žabka zelená, máš ty pekné kolená. Dneska prídem do polnoci, upečiem ťa bez pomoci. Do 50 budeš rátať, po pánvici budeš skákať. Áno a normálne no ne, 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 áno a normálne no pasa, áno a normálne no ne.
Áno a normálne, no ne. Áno a normálne, no fasa. Áno a normálne, no ne, normálne, no ne. Áno a normálne, no ne. Normálne, no ne. Normálne, no ne. Áno a normálne, no fasa. Áno a normálne, no ne. Normálne, no ne. Normálne, no ne. Áno a normálne, no ne. Normálne, no ne. Áno a normálne, no fasa. Áno a normálne, no ne. Áno a normálne, no ne. Ďakujem veľmi pekne, priatelia, za váš potlesk. A dovolte mi, aby som teraz privítal našeho druhého hostia, ktorého nemôžem povedať hneď menom, lebo všetci budete vedieť, ale aj tak si myslím, že viete, kto to bude, lebo je to jeden skvelý športovec aj vo svojom veku a stále, a teraz keď poviem meno, všetci budete strašne tlieskať. Dámy a páni, pán Jozef Golonka. Ahoj. A takto. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj, ahoj, Jožko. Ale ja by som navrhoval, my tu máme, ja som pánovi Bugárovi tu nechal 2 poháre. On si tento pohár síce nezaplatil a ja by som ho dal dole, aby som poprosil možno slečnú čašničku, keby doniesla taký iný pohár s inou farbou. Máme toľko peňazí? Či máme... Tak ja neviem, či máme toľko peňazí, ale dneska nebudeme o peniazoch. Ja som pred chvíľočkou skúšal, ale nebolo to k ničomu. Není nič. Nie, on dokonca povedal, že tá otázka, že kedy bude lepšie, na tú odpoveď nemá. Ja mám. Kedy bude lepšie? Už nikdy. To je jednoduché. Takže máme teraz už hlas ľudu, áno, pán z parlamentu, kedy bude lepšie, nevie. Ja som povedal, že dobre už bolo, a Jožko povedal, že už nikdy. A ja som išiel teda na internet, ja som pozeral strašne veľa vecí. Niečo som sa dočítal, ale je to tam veľmi tak skromne napísané, ale ja začnem nejaké čísla, môžem? Či si pamätáš, dobre? No. Bolo tam napísané, že 330 zápasov, sedí? 300, no. Nerátame tie slabé šelijaké. Áno. 298 gólov, čo znamená skoro 100% na úspešnosť. No, myslím áno. si. Ale teraz príde to pravé, oveľa viac gólov, ešte väčšia 100% na úspešnosť bola, že na tvojom tele je 305 stehov. Pozor, už je viac. 320. 320? Po poslednej operácii ramien mám o pár štychov viacej. Takže vlastne... 320, no výsledky sa stále musia zlepšovať. Hej, takže vlastne dobiehaš to, že 330 zápasov, 320 bude... Ale chcel som sa spýtať, ja som všade našiel, že žiletka to, žiletka hento, že s čím to má súvis, vlastne ten názov, alebo to pomenovanie, alebo tá No tak to už bolo toľkokrát publikované, že už ja sa neviem. To aj hanbím povedať. Ale ja si osobne myslím, že ja som trošičku z toho internetu ako vysadil, pretože si myslím, že všetci tí, ktorí moc nevedia, sa stále tam zavesia na ten internet, akí sú úspešní. Ja som si myslel, že bude lepšie, keď zostanem trošku v úzadí a história potom povie vlastne, že čo som v živote dosiahol. Takže faktom je jedna vec, že som za mojej éry dosiahol jeden rekord, ktorý bol veľmi málo publikovaný a veľmi neradi ho naši novinári publikujú, pretože nemá to súvisť s našim hokejom, kde je to vysokoekonomická záležitosť. My sme hrali samozrejme za také malé čerešničky, dá sa povedať, ale faktom je, že za 134 medzištátnych zápasov, kedy sa vtedy počítali za medzištátne zápasy len majstrovstvá sveta a 2 až 3 zápasy, to bola Kanada, Švédsko a Rusko, boli oficiálne zápasy, som nastrelal 82 gólov, ku ktorým sa nikdy už v živote asi nikto nepriblíži. Takže to je niečo, to sú góly. No a čo sa týka žiletky, ste sa opýtali v žiletka, no ja som niekedy bol veľmi, by som povedal, rekorder v tom, že každý rok som mal minimálne 2-3 krát dištanc za nejakú bitku, alebo za nejakého rozhodcu, alebo za nejaké veci, ktoré... Tom som asi bol neprekonateľný a raz tu hral sovietský manšaft, národné mužstvo. A v tomto národnom mužstve hral jeden slávny hokejista a fotbalista, to bol Vsevolod Bobrov. To bol osobnosť, myslím, že dnes je ešte Bobrovová divízia v KHL.
A ja som mal vtedy 17,5 roka, tak nám dovolili Gregorovi Čaplovi a mne nastúpiť, lebo nebolo dostatok hráčov. No a ja nejakým spôsobom som mal také šťastie, že tento Bobrov, to bol 90-kilový chlap, ja som mal 67 kg vtedy, tak pekne mi nabehol, že som ho trafil do Solaru bodičkom, padol dole a teraz zostal na kolenách, celý štadión burácal, ja som celý šťastný utekal na striedačku a na to mi hovorí Edo Gábriš, môj spoluhráč, počúvaj, ty si ho nezbodičkoval, ale ty si taký chudý, že si ho prerezali ako žiletka. Takže odtedy mi to prisklo a ja som myslel, že vrhnú sa na mňa títo Rusi a že ma zbijú za to. A na to došiel ten Bobrok v striedačke, poklepe ma po ramena, hovorí, oj, maladec, očin charoší, igrak ty budeš. Tak to bolo pre mňa veľké, by som povedal, veľká podsta. Odtedy som nosil číslo 9 dres, ktorý mal Gordy Howe a on, čiže tá 9 mi priskla na celý život. Ďakujem veľmi pekne. Jožko, to, že si legenda v hokeji, to je v podstate taký fenomén a fakt, čo sa nedá ani... To bolo všade napísané, ale málo kde sa spomína, že ty si v podstate ako športovec nadaný aj v iných športoch. Ja som sa dočítal dokonca aj v tenise, že si vyhral v Pardubiciach. No tak je to pravdou, lebo ja ako chudobný chalanisko som musel si zarobiť na boty, nie? Na tenisky. Tak som chodil, bývali sme v Ružinove, tak som chodil na tielne pole zbierať lobdičky. A tam sme to mali tak, títo chalani, že každý mal jeden kurt a o ten kurt sa staral. Ja som bol na jedničke, tam hrali sami páni doktori, tí, čo mali vtedy peniaze. No a dostal som za 1 hodinu zbierania dvojhry 1 korunu, ale vtedy to bol veľký peniaz, lebo prvé 3 rady v kine Maj stáli korunu. Takže to bolo do prvých 3 rád, to sme lízali plachtu. No a tak som chodieval na tenis a postupne mi požičali raketu, lebo na raketu som nemal. No a hneď pri prvej príležitosti som vyhral žiacky turnaj, potom som vyhral Slovensko 3-krát, no a keď som mal ísť do Wimbledonu a bol som najlepší dorastenec, tak vtedy mi v Čechách, lebo v Čechách bola prakticky tá enklava, ktorá rozhodovala o tom, kto pôjde a kto nepôjde, tak mi naraz odpísali, že nemôžem tam ísť, pretože nie som vo forme a nikto ma nevidel, nie som vo forme. Tak som chytil moju tenisovú raketu, zahodil som mu a povedal som otcovi, ty vieš čo, prestávam hrať tenis a idem hrať hokej. A na to môj tréner, ktorý bol pán právnik, išiel za mojím otcom a povedal, povedzte mu bláznivému Jožovi, nech sa vráti na kurty, o 2 týždne je Wimbledon a tam má toho, ktorý mesto neho išiel a nech dokáže, kto je lepší. Tak otec prišiel, chytil ma za vlasy a už aj mazaj, tak 14 dní som mal na to, aby som sa nejako pripravil a v Pardubiciach som vyhral Pardubickú juniorku, kde som ho vo finále vyfúkal 6-2, 6-3, zahodil som raketu, za to som dostal samozrejme dištanc a začal som hrať hokej. Naša krásna suseda len oázu rozsníva, Fiaty a špagety chren. Petržalke býva. My nie sme Taliani, Lenka. My nie sme Taliani, Lenka. My nie sme Taliani, Lenka. Na leto si spravila plán, že ich vidieť chce. Šiknú bežurý Milán, ponorený hmle. Kabelky si aspoň triku, tam sa stále kradne. Peňaženku vytrhnú z rúk a už si aj na dne. Oni sú Taliani, Lenka. Oni sú Taliani, Lenka. Oni sú Taliani, Lenka. Naša krásna suseda len oázu rozsníva.
piva, pia špagety chrén. Na Rimini piva, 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 piva. Oni sú Taliani, Lenka. Oni sú Taliani, Lenka. Oni sú Taliani, Lenka. Za mesiac sa vrátila späť, zlá je ako čert. Najlepší je Slovák, Čech, tam vraj taký niet. Najlepšiu susedu máme, už nás rada má. Sem tam aj pri nej hráme, žiar v očiach má. Wagnerová. My nie sme Taliani, Lenka. My nie sme Taliani, Lenka. My nie sme Taliani, Lenka. Mal si nejaký zážitok alebo vzťah s nejakými hokejistami talianskými? No s talianskými, však tí mohli tak špagety akurát robiť. A nehrať hokej. No, ty si nám teraz to povedal veľmi pekne. Ale ti poviem jednu vec, že boli fajn chlapci, lebo dobre pili. Keď som bol chlapec, tak môj otec, to sa nehanbím povedať, o tomto nikto ešte doteraz nevie, lebo som to nikde nepublikoval, lebo si ma vyprovokoval, že my, keď sa exhumoval cintorín, to je morbidné, teraz na Račanskom mýte bol obrovský cintorín a môj otec vtedy bol šéfom cintorínov. A keď sa exhumoval, tak vtedy bola veľká bitva, že kto bude kopať tie hroby a kto, lebo to bolo obrovsky zaplatené. Tak sme boli taká partia tých mladých hráčov, to bol Miro Berek, Fero Gregor, ja, Čapla, a my sme dostali význačné postavenie, že sme mohli kopať dvojhroby a tedy si dostal za to 800 korún a môj otec zarobil za celý mesiac 800. My sme to za 2 hodiny vyhádzali, kosti dázali dokopy, je to morbidné, vyložili sme to a mali sme 800 korún. Viac som zarobil ako v hokeji. My sme mali v tom období takú nepríjemnú situáciu, že vstupovali sme do politických vecí, ak tu bol pán Bugar o tom, on ani nemal poňatia vtedy, že čo je politika. Nechcem ho kritizovať, chcem ho práve chváliť, lebo ho mám veľmi rád ako vtipného politika. Ale bolo to tak, že Dubček vyhlásil nejakú jar, to tá mladá generácia nepozná. A samozrejme, že my sme boli všetci za Dubčeka, on jednal s Brežnevom a išli sme do Grenoblu na olympijské hry. A sme si povedali jednu vec. My so všetkými môžeme prehrať, ale Rusov musíme poraziť. No a od 67. roku som bol kapitánom národného mužstva prvýkrát slobodne zvolený českými hráčmi, lebo sme boli len dvaja Slováci, tam to bol Vlado Dzurila a ja. A teda voľba kapitána do klobúka, tak Golonka bude kapitán, pretože pre nás všetko vybaví, keď náhodou niečo uhráme. No tak som sa kapitánom a sme si povedali, chlapci, dneska máme deň, videli sme, že Rusi tí trénovali už hodinu predtým v parku, behali, to vtedy sme my nevedeli, že takéto rozcvičky treba, to bola iná doba. A hovoríme si, tak nech len sa pekne rozcvičujú, deň predtým sme videli, že nemajú chrániče na brusliach. Hovoríme, my musíme predĺžiť ten začiatok zápasu, lebo oni vždy na začiatku zápasu boli veľmi rýchli, dali nám 2-3 góly a my sme prehrali. Lebo boli rozcvičení a my sme stále rozmýšľali nad tým, jak je to možné, že sme videli len ich dresy zozadu. Hovorí Kurník šopa aj s takou robotou. Tak sme si povedali, počkáme. Tak sme prišli na ľadovú plochu po rozcvičke a ja som prišiel za tým rozhodcom švajčiarským, však on nevedel vôbec ani pískať, to Hauser sa volal. Tí vedeli len síry, tak akurát dobre jesť. A hovorím, nemajú chrániče. Tak poslal tých Rusov dole a už mi vtedy nadávali, že sme duráci a všetky tí vybrané ruské slova.
Prišli sme do kabíny, potom nás po 20 minútach znova vyťahli na štadión. To bola všetko taktika, ľudia búraceli, všetci kričali Dubček, Dubček, lebo vtedy všetci stali na strane Československa pred inváziou, že? No a čo čert nechcel, hodil ten blázen Buli a pri prvej strele Vlado Dzurila dostal gól a hovoríme, boha, sme v kýbli. No ale potom sa nám podarilo nejakým spôsobom ich vyprovokovať, tom som bol špecialista, že áno. Tak na základe týchto provokácií išli dvakrát von, no a podarilo sa nám vyhrať 5-4 a to bol môj životný zápas, pretože som dal 2 góly, 2 prihrávky a vyhrali sme 5-4. No keby to dneska dal u profesionálov, tak do konca života tam už nemusím hrať jak grecky a budú ma len platiť za tieto výsledky. No ale žiaľ Bohu, vtedy to tak prešlo a bolo to. No len tam bola ešte jedna taká veľmi nepríjemná záležitosť, že po tom 5. góli som poznal Konovalenka, čo je, tak som mu tak šupol ten puč, tak jak keď chytáš ryby a vedel som, že on po tom puku vybehne. A tedy som urobil 2 rýchle kroky a keď už bol vonku, tak som ho obohral a tam stál môj priateľ Jardo Ježík, tak som mu to posunul, on dal do prázdnej brány. A teraz sme sa tešili a jak som bol na tom ľade, ide okolo mňa Ragulin, mi nadával, do chujov a všeličoho. Mne to bolo jedno, ale keď som išiel na striedačku, na to kričí na mňa Tarasov, ty fašist, ty fašist. Ja som nevedel, čo v prvom momente mám urobiť, tak si hovorím, však viem lastovičku, však som mal byť krasokorčuliar, tak som sa rozbehol okolo toho štadióna a jak som urobil lastovičku, tých 11 000 divákov tleskalo a išiel som okolo ruskej striedačky a Tarasovi som zakričal chujsta boj. No už bol prúser, že? A to bol... No, sme tam boli. Takže v tom prípade... A Češi, zajímavé, že tí Češi sú veľmi vtipný národ, hneď z toho vymysleli, že sa zastavila ropa, lebo že som ležal na tom bruchu, ale faktom je, že táto fotografia vyhrala v 68. roku, potom športová fotografia roka a si myslím, že to bol veľký úspech, ale to bolo nevedomky, to bolo z takej eufórie, ale my sme tých Rusov spracovali, dostali to a potom sme s nimi z 10 zápasov do 69. tam sme ich 2-krát porazili. Sme vyhrali prakticky 7 stretnutí, 1 sme remizovali a 2 sme prehrali. Čiže to bol obrovský úspech tedajšieho národného mužstva. Tým, že Vianočka sa pečie celý rok, my máme celoročnú vianočkovú skladbu. Každý deň budú vraj Vianoce. No ideme. Ideme ďalej.
Priatelia, dámy a páni, Jožko Kolonka!